Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na dnešnom webinári, ktorý je špecializovaný na vysvetlenie pripojenia a spolupráce doklada s pohodou. Vítam na našom webinári aj našu kolegynku, ktorá je prvýkrát u nás na webinári, kolegyňu Sisu zo Žiliny. Ona nám v druhej časti predstaví majstrovskú prácu s mostíkom do pohody. Na dnešnom stretnutí vám na začiatok, lebo máme tu aj viacerých nováčikov, tak za 10-15 minút ukážem základné funkcie dokladu, ako si založiť účet, ako pozvať užívateľov, ako ukladať bločky a tak ďalej. A potom odovzdám kolegyni Silvii slovo, aby ukázala, akým spôsobom pripojiť a ako pracovať s mostíkom do pohody. Zákazníci, užívateľia pomocou mostíka do pohody dokážu účtovať rýchlosťou až 300 dokladov za 30 sekúnd, naozaj vo veľkej a vysokej rýchlosti efektivite. Mostík do pohody umožňuje plnú automatizáciu spracovania účtovníctva v digitálnej a elektronickej forme. Máme dnes na webinári viacero typov partnerov a zákazníkov. Budeme radi, keď nám budete písať otázky. Na spodnej lište je Q&A záložka, hneď napravo vedľa záložky Share Screen. Píšte nám otázky, zodpovieme potom na konci webinára v druhej časti. Dokladom je Software as a Service, webová a mobilná aplikácia, do ktorej každý sa môže prihlásiť, vyskúšať zadarmo pomocou webovej alebo mobilnej aplikácie. Pre tých, ktorí ešte nemáte doklado, môžete vyskúšať na 30 dní zadarmo. Prejdete krátkym registračným procesom. Sú to také 3 obrazovky, je to naozaj do minúty. Ja už som prihlásený, takže som sa dostal do svojho rozhrania. A v tomto rozhraní teraz budem pridávať a spracovávať bločky a faktúry pre jednotlivé firmy. Môže mať neobmedzený počet firiem v dokladoch. Ja ich tu mám 187, celkom dosť prezentujem, takže vždy pridám 1-2 firmy. Teraz si pridám novú firmu, stlačením na tlačidlo pridať firmu, uvidíme názov, vyberiem niečo zo zoznamu, vyberiem si pohodu, lebo budeme účtovať do pohody a záložku firmy budem mať automaticky vytvorenú. Mám tu fakt v každej záložke firmy, ktoré môžem takto radiť, mám vždy rovnakú štruktúru dokladov. Mám faktúry a bločky, pre bločky prijaté vystavené faktúry, budem vysvetľovať postupne, ako s tým pracovať. Nespracované doklady, to je zberný chôr, kde prichádzajú doklady na spracovanie a sprocesovanie predtým, ako pôjdu do pohody. Iné doklady, to sú doklady, ktoré nie sú bločky a faktúry, napríklad zmluvná dokumentácia, pracovnoprávna agenda a tak ďalej. Kôš, bezpečný kôš, čo sa zmaže do koša, nedá sa 30 dní zmazať, je len v karanténe, čaká vlastne na vymazanie, na uplynutie karantény alebo na vrátenie späť. Z koša sa dá vždy vrátiť späť. A možnosť pripojiť bankový účet. V nastaveniach firmy máme zbernú mailovú adresu do dokladov. Pre každú firmu je generovaná táto adresa automaticky. Táto adresa sa nedá editovať, je počas celej životnosti tejto firmy v dokladoch konštantná. Má trošku bezpečný tvar, aby sa nedala uhadnúť, čo na ňu príde, náš robot uloží a vyťaží. Používa sa tak, že firmy majú niekedy zberné maily, faktúry @firma.sk, vedia si spraviť systémové presmerovanie mailovej schránky na túto adresu a potom budú faktúry automaticky ukladané v maili a budú ukladané aj v dokladoch pod touto mailovou adresou. Druhý taký praktický spôsob je, že sa nastaví v skeneri na príjem na odosielanie zo skenera na mailovú adresu. Keď niekedy ešte prídu faktúry v papierovej forme, nastavíte si v skeneri túto adresu, zo skenera to pošlete, rovno sa to uloží v schránke. Užívateľia v každej firme v dokladoch, každý užívateľ môže mať, každý zákazník môže mať neobmedzený počet užívateľov. Idem si pridať užívateľa, vypíšem e-mailovú adresu, kam odíde pozvánka, meno, priezvisko a vyberiem si rolu. Máme 4 typy rolí, 5. je mostík, o ktorom bude hovoriť Silvia. Prvá rola je majiteľ. Je to profil, majiteľ firmy.
dá sa obmedziť alebo povoliť niektoré práva. Ja si teraz obmedzím veci týkajúce sa účtovania. Je to také typické obmedzenie, kedy účtovníci chcú mať účtovanie plne vo svojich rukách, majiteľa hlavne odovzdávajú doklady, obmedzia to, pošlu pozvánku a majiteľ, keď pozvánku príjme, tak sa bude dostávať pod svojím prihlásením do dokladov. Je tu rola zamestnanec. Zamestnanci odovzdávajú doklady pomocou mobilnej webovej aplikácie a to je celá ich práca s dokladom. Zabezpečuje sa to týmto, že doklady sú odovzdané do digitálneho archívu, do účtovníctva hneď potom, ako boli vydané. A dôležitá rola účtovník. Účtovník má všetky kompetencie, všetky povolenia s tým, že sa dajú tiež obmedziť, nastaviť. Do každej firmy sa dajú pozvať aj viacerí účtovníci, aké na tom pracujú, a dajú sa pozvať aj viacerí užívateľia ľubovoľného typu. Máme firmu, ktorá má 800 užívateľov v jednej firme u seba a máme firmy, ktoré majú len jedného užívateľa, dokladu je na to prispôsobené. Posledná rola, ktorú tu máme, je čitateľ. Je to rola, ak niekto potrebuje niekomu dať časovo obmedzený prístup, že mu ho zapne a potom neskôr vypne, len na prehľadanie dokladov je to tu k dispozícii. Dôležitá vec sú účtovné nastavenia. V účtovných nastaveniach je celý rad funkcií na automatizáciu účtovania. Je to tak na prispôsobenie doklada procesom, ktoré fungujú alebo sú zažité v tej ktorej účtovnej kancelárii u podnikateľa. Nebudem to prechádzať do detailov. Ak budete mať k tomu otázky, ozvite sa nám na podporu alebo si načítate návod. Dosť pekne je to vysvetlené. Tu máme záložky pre účtovú osnovu. Dokladov umožňuje synchronizovať z pohody cez mostík úplne automaticky. Budeme prezentovať ďalšie časti, predkontácie, strediska, zákazky, činnosti, číselné rady, pokladne a ďalšie nastavenia. Vždy platí pravidlo, že master data, to znamená tá pravda, je vždy v databáze účtovného programu a do doklada sa doťahuje. Je to kvôli tomu, aby nám nevznikal chaos, že kde sú teraz tie správne dáta, tak správne dáta aktuálne sú vždy v účtovnom programe a do doklada sa priťahujú. Je tu ešte viacero záložiek, vysvetlím ešte schvaľovanie. Niektoré firmy chcú, aby doklad bol schválený napríklad konateľom firmy, predtým, než sa účtuje a platí. Zapnú si jednostupňové jednoduché schvaľovanie, potom je schvaľovateľ, určia si schvaľovateľa a doklady sa môžu účtovať a platiť hneď, ako sú schválené. Máme aj viacúrovňové schvaľovanie, je to vo väčších spoločnostiach, umožňujeme neobmedzený počet ľudí v hierarchii, je tam nastavený automatický workflow a notifikácie, upozornenie na výzvu na schvaľovanie. Technicky sme pripravení až na 15 stupňov, zatiaľ sme mali najviac tak 3 až 5 stupňov. Ľubovoľný počet pravidiel si môže každý užívateľ nastaviť, ľubovoľný počet schvaľovacích ciest. Kto má záujem o tento modul, napíšte mi na info@dokladov.sk, rádi vysvetlíme podrobnejšie. Lokálne zálohy. Dokladu je cloudová služba. Všetky doklady sú uložené v cloudovom úložisku, ktoré je na území Európskej únie kvôli splneniu legislatívnych podmienok. Konkrétne je to na území Nemecka a vo Varšave. Vždy ale si každý užívateľ, ktorý má oprávnenie, môže doklady z toho cloudu stiahnuť. Dám si vytvoriť lokálnu zálohu, dátumový výber a stiahnem si v zip súbore všetky uložené doklady. Toľko k základným nastaveniam. Máme tu záložku Mostík, porozpráva o tom kolegyňa Silvia. Vrátim sa do nastavení a do základnej obrazovky s tým, že k dispozícii má každý užívateľ mobilnú a webovú aplikáciu. Aplikácia, keď si ju stiahne, užívateľ, tak vyzerá takto. Je možno sa aj registrovať cez aplikáciu, ak ešte nemá vytvorený účet, alebo sa prihlásiť. Ja už účet mám, tak stlačím tlačidlo prihlásiť sa. Môžem sa prihlásiť menom, heslom, alebo mám možnosť prihlásiť sa načítaním parovacieho kódu. Tu je vlastne mobilná aplikácia, parovací kód. Načítal som cez skener som načítal parovací kód a som pripojený s mobilnou aplikáciou. Tým pádom mám zabezpečené, že v mobilnej aj vo webovej aplikácii vidím všetky firmy, ktoré mám v dokladoch uložené.
Otvorím si firmu, napríklad do tejto chcem skenovať bloček, otvorím si firmu aj v mobilnom telefóne. Takto vyzerá skener. Už pred skenovaním si viem nastaviť, či ide bloček platený kartou alebo v hotovosti. Vyberiem si účtovnú poznámku. Tu som si práve zobral z tejto sekcie. Ona sa synchronizuje do mobilnej aplikácie a naskenujem papierový bloček. Optimálne hneď po nákupe, aby neblúdil v peňaženke, alebo sa nestratil, alebo sa neposunul čas. Opierajúc sa o stanovisko finančnej správy, je nevyhnutné pridať fotodokumentáciu. Aby sme nemuseli archivovať papierový doklad, potrebujeme pridať k dokladu pre digitálne účtovníctvo fotku. Nechám doklad uložiť a za chvíľočku mám doklad uložený. Už je tam s tým, že vidím, aký doklad bol uložený, mám ten náhľad, vidím, kto doklad uložil, vidím, kto doklad vydal, dátum uloženia, dátum vydania, platba kartou, môžem prepnúť na hotovosť, nákup EHM, snaží sa robot spárovať s bankovým pohybom, nemám pripojený ešte bankový účet, keby bol, tak ho spáruje v sume a tu mám možnosť doplniť účtovnú poznámku, ktorá sa preniesie do Pohody cez mostík, alebo komentár, ktorý je len komentár a neprenáša sa. Môžem nastaviť predkontácie, vidím bloček ako taký a rozpis položiek. Nakúpil som benzín, vidíte počet litrov, jednotkovú cenu, sumarizáciu, informácie o predajcovi a rozpad DPH. Pri každom doklade sa vždy eviduje aj auditná stopa, to znamená, zaznamenáva sa, kto a ako zmenil alebo doplnil hodnoty bločku. V tejto chvíli je bloček pripravený na export do Pohody. Takto by som ho vybral, dal by som exportovať. Keď budem mať pripojený mostík, ukáže Silvia, 300 bločkov alebo faktúr za 30 sekúnd zaúčtujeme do Pohody. Uložím ešte jeden bloček pre ukázanie rýchlosti. Naskenujem QR kód, vyzvem na doplnenie fotky, doplním fotku, orežem. Máme už hotový nový skener, ktorý urezová automaticky, niekedy v najbližších dňoch budeme púšťať. Za pár sekúnd je bloček uložený. Už je v nespracovaných dokladoch, procesuje sa a už je tu. Takže mám druhý bloček za tankovanie, rovnako mi vyťažú položky, viem doplniť, mám odovzdané 2 bločky. Dôležitá vec je, že vždy viem, od koho mi bloček prišiel, kedy prišiel, niektoré veci sa nedajú editovať. Toľko je spracovanie bločkov. Druhá časť je spracovanie faktúr. Faktúry veľa zákazníkov prijíma na mailovú adresu, voláme ju e-mailová brána. Čo príde na túto adresu, je uložené v nespracovaných dokladoch a robot vyberie prílohy, ktoré automaticky prečíta. Ja mám pripravených zo pár faktúr na nahratie, nahrám si faktúry, sú v tejto chvíli zarchivované a robot ich vyťažuje. Trvá to tak 10-15 sekúnd na vyťaženie faktúry, keď ich prečíta, môžem ich rozkliknúť, pozrieť, čo chýba, doplniť alebo potvrdiť správnosť a odoslať do účtovníctva. Niekedy chodia faktúry mailom, teda ako nechodia všetky faktúry mailom, hlavne napríklad do Doutu. Ak tu mám faktúru, môj klasický proces je, že zoberiem si tú faktúru z mailu a takto ju nahrám do dokladu. Vidíte, že mi to vlastne systém nahlásil duplicitu. Je to preto, že túto faktúru som nahral z inej zložky. Neumožní mi dvakrát nahrať ten istý doklad. V tomto kroku strážime duplicitu na úrovni metadát, to znamená, dívame sa na názov súboru, jeho veľkosť a jeho koncovku. Ak by bol pozmenený názov, nahrám ten súbor, ale v ďalšom kroku mi vyhodí obsahovú duplicitu. Keď si rozkliknem faktúru, vidím tú faktúru ako takú, môžem listovať v stranách, viem si to vyzumovať, samozrejme stiahnuť, vypnúť, zapnúť strojové čítanie a v tejto tabuľke sú prepísané dáta z faktúry. Vidím, že to je faktúra prijatá tuzemská, môžem predkontovať. Ak si nastavím predkontovacieho robota, bude to robiť automaticky. Čísla faktúry, dátumy, sumy, kontrola medzisúčtov.
dodávateľ, overený jeho IČ DPH na finančnej správe, IBAN, overený pre placov DPH v registri finančnej správy. Sledujeme súlad medzi IČom a IBANom, bolo dosť podvodných faktúr, takže týmto potvrdzujeme, že tento IBAN patrí k danému IČu. Priestor pre účtovnú poznámku, ktorá sa preniesie do účtovníctva. Môžem vykliknúť z textu alebo dopísať. Môžem dopísať komentár. Nechám vytvoriť. Stráži mi, že to nie je faktúra z firmy, do ktorej som faktúru uložil, lebo ani dodávateľ, ani odberateľ nie sú. Dám napriek tomu pokračovať a faktúra sa mi uloží medzi prijaté faktúry, kde čaká na zaplatenie. Môžem poznačiť aj ručne, môžem uhradiť, ak mám pripojený bankový účet a na export do účtovného programu. Ja to prechádzam tak zrýchlene trošku, aby sme nechali si priestor na mostík. Ak by ste mali k tomu otázky, napíšte alebo si dohodnite bezplatnú konzultáciu na našej stránke, spojíte sa s kolegom alebo so mnou a radi vysvetlíme všetky detaily podrobne. Vystavené faktúry. Podnikatelia môžu vystavovať faktúry priamo dokladom. Keď sa takto faktúra vystaví, veľkou výhodou je, že sa nemusí odovzdať účtovníkovi. Už je vlastne automaticky a hneď odovzdaná. Počkajte. Prejdem to do inej firmy, lebo toto mi nepritiahol IČO z registra. Asi tam nemajú evidované. Dám si vystaviť faktúru. No, ani táto firma nemá, tak chvíľočku. Dobre, takže dám si vystaviť faktúru, vyberiem si zo zoznamu IBANy, samozrejme, že viem si doplniť aj IBANy aj ručne, mám dodávateľa, mám vybraných dvoch, alebo si viem pridať ďalšieho. Pridám si ďalšieho dodávateľa a teraz si vyberiem, pre koho chcem faktúru vystaviť, vyberiem si splatnosť, napríklad 30 dní, dopíšem si položku v jednotkovej cene, vyberiem si sadzbu DPH zo zoznamu sadzieb, môžem dopísať služby alebo čokoľvek ďalšie, pridať druhú položku a na faktúru môžem dať zľavu, ak chcem dať zľavu. Všetko sa automaticky preratáva, viem doplniť účtovnú poznámku komentár. Teraz môžem faktúru uložiť a poslať mailom. Ak by som zadal zákazníkovi, ktorému vlastne posielam tú faktúru, partnerovi e-mailovú adresu, tak týmto krokom sa hneď pošle, alebo ja si dám len uložiť a mám automaticky vygenerované PDF faktúry. PDF faktúry má štandardný tvar, nedá sa u nás ešte meniť, možno niekedy v budúcnosti. Vidím dodávateľa a odberateľa, samozrejme automatické číslovanie, ľubovoľný počet číselných radov, položky, zvýraznená zľava, sumarizácia a vždy máme Pay by Square a Invoice by Square kupón. Je to kvôli tomu, že faktúry, ktoré majú Pay by Square, QR kód sú platené podstatne rýchlejšie ako tie, čo nemajú a Invoice by Square sa niekedy používa pre automatizáciu vyťaženia. Faktúra sa dá vystaviť v mobilnej aj vo webovej aplikácii. Ukázal som vám vo webovej, v mobilnej je veľmi podobný proces. Je tu tlačidlo vystaviť faktúru a ďalej by som pokračoval pár sekúnd a je faktúra vystavená. Je tu samozrejme systém automatických upomienok, viem si nastaviť až 4-stupňový proces, je tam možnosť nastaviť opakovanú fakturáciu, ak sú faktúry za služby, je možné nastaviť to, že každý mesiac, napríklad 15. pošle faktúru s novým číslom na dodávateľa. Mám tu zložku banka, podporujeme pripojenie 7 slovenských a 5 českých bank. Spolupracujeme pritom s Tatra bankou, kde keď si pripojím účet, do tejto obrazovky mi budú chodiť pohyby, debetné, kreditné, robot bude automaticky párovať pohyby s dokladmi. Keď nájde, poznačí, keď nenájde, takisto poznačí a umožňuje mi rýchly prehľad nad tým, čo bolo a nebolo spárované s pohybmi. Podnikatelia, ktorí majú aktívny prístup k svojmu bankovému účtu, to vedia pripojiť, trvá to naozaj krátko, pár sekúnd, možno do jednotky minút, keď človek sa s tým trošku zabaví. Potom účtovníci dostávajú pasívny prístup k podnikateľskému účtu, kde vedia nájsť výpisy. Ak by som mal pripojený účet, našiel by som výpisy. Výpisy sú v
vo všetkých formátoch. Chvíľu, ja to len nájdem v testovacom účte. Takže idem do banky, mám výpisy, vyberiem si bankový účet a viem si stiahnuť výpis ako XML, PDF alebo XLS. Ďalšia vec, podnikatelia vedia platiť, faktúry im prichádzajú do zoznamu faktúr, kde na základe informácie z banky poznačíme, či ide o faktúru, ktorá je zaplatená alebo ešte čaká na zaplatenie a môžem takto ľahko vytvoriť faktúru. Príkaz úhrade. Vyberiem si, čo chcem zaplatiť, môžem dole mi to robiť subtotal a pre Československú obchodnú banku a iné banky, okrem Tatra banky, viem si stiahnuť platobné XML. Pre Tatra banku viem pokračovať priamo na hromadný príkaz k úhrade. Dobre, ja myslím, že som prešiel všetky veci, ktoré som chcel. Posledný krok pre túto chvíľu je, ako dostať bločky a faktúry automaticky do Pohody. Vidím na obrazovke bločky, môžem z nich vyberať napríklad tie, čo boli uložené v októbri. Viem si využiť akýkoľvek stĺpec na to, aby som si spravil multifilter. A od tohto kroku odovzdám slovo Silvii, aby nám ukázala, ako to zaúčtuje v Pohode. Takže doklady sa zbierajú od podnikateľov a účtovníkov do doklada, od podnikateľov pre účtovníkov do doklada. Podnikatelia majú kompletný prehľad aj cez doklady všetkých zamestnancov, spárované na bankový účet, môžu tu faktúry vystaviť. Všetko je hneď zdieľané, odovzdávané s účtovníkom. Ten môže účtovať aj priebežne a cez mostík vysokou rýchlosťou zaúčtovať do Pohody. Dobre, tak ja si zastavím svoje zdieľanie. Ak budete mať otázky, napíšte mi do Q&A. Zodpovieme ich po Silvínej časti. A už ti dávam teda, Silvia, slovo. Ďakujem, dobrý deň prajem. Ja si nastavím vzdielanie obrazovky a môžeme ísť na to. Dobre. Takže v tomto momente by ste mali vidieť na zdieľanej mojej obrazovke dokladom. V princípe začneme tým, ako sa vôbec dostaneme k tomu modulu Mostík do Pohody. Prejdeme si, vlastne sme sa prihlásili, tuto vidíme náš prihlásený účet a ideme do správy modulu. Hneď ako prvý je modul Mostík do Pohody, dáme si ho aktivovať. Ja nebudem pokračovať, ako náhle dáte pokračovať, vidíte tu spoplatnenie, pripojí sa vám do spotreby. Nebudem si ho aktivovať z dôvodu, že ja už ho vlastne mám aktivovaný. Každopádne prihlásite sa na inštaláciu. Na inštalácii budeme potrebovať prihlasovacie údaje. Tie prihlasovacie údaje sa nachádzajú vo vašom účte hlavnom, čiže kliknete na účet, prehľad účtu, časť Mostík. Tu ho nemám aktivovaný. Nachádzajú sa tu údaje ako login a heslo a nastavenie párovania databázy. Prejdeme do firmy. Tuto môžeme vidieť príznak, že na tejto firme už sa daný mostík nachádza. Uviedli sme si prvý spôsob pripojenia mostíka a to, že si vy ako platca účtu aktivujete svoj vlastný mostík. Máme množstvo prípadov, že máme účtovné kancelárie, ktoré si za mostík platia sami a pozývajú si doňho užívateľov, čiže firmy, aby im nahrávali doklady. Tam to funguje tak, že si vlastne do užívateľovej firmy pozveme mostík pod rolu Mostík. Na toto vlastne slúži táto 5. rola, ktorú kolega Kamil spomenul. Takže vy si vlastne vyberiete užívateľa, tu bude ten login, ktorý vám poskytne účtovná kancelária, dáte si tam meno pokojne Mostík Pohoda, vyberiete dôležité nastavenie povolenie exportovania do účtovníctva a dáte odoslať. V momente odoslania budete mať pripojený mostík, tu toho vidíme.
toto je ten konkrétny môj, ja som mu dala všetky práva, ale naozaj je dôležité iba toto. Dobre, takže mostík máme napojený a teraz tie hlavné funkcie, na ktoré ho využívame je, že doteraz bez mostíku ste si mohli buď importovať účtovné doklady, respektíve účtovné položky predkontácie, alebo ste si ich mohli povytvárať ručne. My to teraz nepotrebujeme, ja si jednoducho kliknem synchronizovať mostíkom, synchronizácia mi začne, chvíľočku počkáme, ono to trvá v závislosti od rýchlosti internetu, databázy, celkového pripojenia. Pokiaľ to máte na serveri, tak vlastne na serveri zobrazí sa vám tu tabuľka. A vlastne všetky tieto predkontácie sú tie, ktoré máte vy uložené pre danú účtovnú jednotku vo svojej pohode. Môžete si ich tam naimportovať všetky, pokiaľ ich používate. Tu vidíte presný počet. Alebo si importujete iba vybrané, čo znamená, už proste niektoré, ktoré často používate, si zvolíte a dáte si ich importovať. Chvíľku počkáme, bolo ich tam 136, takže kým sa všetky natiahnu. Ako môžete vidieť, tieto predkontácie sa pekne rozdelili podľa agent, pre konkrétne typy dokladov, faktúry, bločky a ak máte nastavené, tak aj pre konkrétne typy platieb. Rovnako si viete importovať aj strediska zákazky činnosti. Pre nás sú dôležité ešte aj číselné rady, kde vidíte, ja tu mám za konkrétny rok 25, to je momentálny aktuálny účtovný rok. Pokiaľ by ste išli účtovať na prelome, zapnete v pohode prelom, kliknete na synchronizovať mostíkom. Mne sa tu zatiaľ zobrazia iba z roku 25, ale po kliknutí na prelom sa vám zobrazia aj z 2026, pokiaľ už sú vytvorené. Takže ja si zase dám importovať všetky, ktoré potrebujem. A mám ich tu. Nemusím ich manuálne vytvárať, tam dochádzalo niekedy aj ku chybovosti. Keď sme v nastaveniach, vieme si ukázať aj časť mostík, čiže sme v nastavení konkrétnej firmy, časť mostík. Tu je dôležité nastaviť si, či chcete prenášať prílohy. Dokladom mostík do pohody povoluje prenášať prílohy do účtovníctva vo formáte PDF, v podstate hoci ktoré prílohy, ktoré máte priložené ku dokladu. Viete si to kedykoľvek zapnúť. Tu ale je potrebné potom aj nastavenie v pohode, neskôr ukážem. Nami odporúčané najviac sú tieto linky, ktoré v podstate vám zabezpečujú to, že vy pri konkrétnom doklade priamo v pohode, v sekcii dokumenty, máte link na doklad, ktorý vás presmeruje priamo do dokladov a tam už ho vidíte v podstate tak, ako ste si ho nastavili, zaúčtovali. Tuto v histórii vidíme pekne históriu všetkých prenosov, tuto vidíme moje testy, vidíme tu posledný prenos, synchronizáciu číselných radov, viete si tu pekne pozrieť, čo všetko sa prenieslo, neprenieslo. Keď prejdeme naspäť na konkrétnu ukážku, ja už tu mám spracované nejaké doklady, už ich mám zaúčtované. Samozrejme viete si tam nastaviť účtovanie aj už priamo v prijatých faktúrach, nemusíte to robiť hneď v nespracovaných dokladoch. Záleží od vášho systému, akým pracujete. Že ak by sme to išli robiť hromadnou akciou, tu si viete nastaviť hromadne číselný rad, účtovnú položku, v podstate všetky nastavenia, ktoré sú potrebné. Ideme si ich dať preniesť. Že doteraz by sme prenášali tak, že sa nám tu označí táto možnosť exportovať do účtovného softvéru. My už ale máme mostík, ktorý systém rozoznáva ho vlastne na základe spárovania IČO s databázou v pohode.
a IČA tu v dokladoch a zároveň musíte mať nastavený účtovný program Pohoda. Vtedy je teda mostík pripojený, rozoznaný a môžeme dať exportovať. V stave dokladu, v tomto stĺpci, vidíme príznaky exportu. Pokiaľ je šedý, vlastne export prebieha. Pokiaľ je zelený, je to ideálny stav. Tam vidíme, že sa doklad preniesol sa aj s prílohou, aj so všetkým zaúčtovaním, ktoré mal. Pokiaľ by bol tento príznak červený, znamená to, že export zlyhal. Viete si tu kliknúť na ten príznak, tu by ste videli presnú chybovú hlášku, kvôli ktorej zlyhal export. Nám sa to teda zatiaľ nestalo, takže môžeme prejsť do Pohody, kde vám ukážem, kam sa tie doklady preniesli. Mám tu vybranú databázu, prenašali sme do tejto firmy. Môžeme ísť fakturácia, prenašali sme prijaté faktúry, takže ideme do danej agendy. A vidíme tu naše dva doklady. Sú prenesené, majú nastavené účtovanie, ktoré tam bolo nastavené na základe číselného radu a účtovnej položky. A v dokumentoch vidíte aj tu nastavené URL. Dobre. Keby sme si dali položky, faktúry, nedala som prenašať položky, to vám ukážem neskôr. Keď si dáme zaúčtovanie, vidíme tu naše nastavené zaúčtovanie. Ak potrebujete účtovať na položky, je to samozrejme možné. V nespracovaných dokladoch by ste si dali vyťažiť položky, môžete si položky, ja si to otvorím, doklad môžete upravovať samozrejme. Položky mám vyťažené, nastavili by sme si účtovanie na konkrétnu položku, môžeme si tam nastaviť aj samostatné členenie pre kontrolný výkaz. A priamo pri exporte je potrebné zakliknúť exportovať položky dokladu. Pokiaľ máte zakliknuté exportovať položky, exportujete do účtovného softvéru Mostík, dáte exportovať, tak potom sa vám vlastne v tejto časti zobrazia všetky položky, ktoré ste preniesli. Dobre. Ako už som spomínala, v podstate všetku históriu, všetky prenesené doklady, aj priradené interné čísla vidíte aj v histórii prenosu, aj pri konkrétnom doklade. Pohoda nám vlastne vracia interné čísla dokladov, ktoré sú nastavené priamo v Pohode, generuje si ich ona na základe nejakých svojich princípov. To by bolo v podstate asi z mojej strany všetko. Môžem naspäť odovzdať slovo. A ak máte nejaké otázky, pokojne sa pýtajte. Ďakujem veľmi pekne za prezentáciu. Myslím, že sme ešte neukazovali prenos bankových pohybov do Pohody. Možno preto, že sme to ešte nemali verejné, ale keby si vedela nám k tomu povedať pár slov, tak to môže byť také, že už kompletne vysvetlíme tú funkciu, ktorú máme hotovú. Dobre. Nemám v tomto momente pripojenú banku, ale ako kolega Kamil ukazoval, vidíme tam vlastne všetky transakcie, vieme si tam naparovať doklady, dali by sme si tieto výpisy a vlastne máme nastavenie pre Pohodu. Ešte nezdieľa Silvia, keď chceš zdieľať. Pardon. Dobre, takže už to vidíte. Dobre,
Išli sme vlastne do časti banka, ako som vravila, nemám ešte nastavenú banku v tejto firme, ale tu by ste mali teda zobrazené všetky transakcie, pohyby, tu by boli zobrazené doklady, samozrejme transakcie niektoré by boli už aj spárované, viete si teda nachystať aj výpisy. A teraz k tej funkcionalite, ktorú máme v podstate iba pre mostík do pohody, tak viete si nastaviť automatickú synchronizáciu banky priamo s pohodou. Keby sme mali nastavenú banku a zapnúť túto synchronizáciu, viete si tu pekne v tomto okienku nastaviť synchronizovať banku zobrazí sa vám okno s dátumami, tam si pekne nastavíte, od ktorého dátumu konkrétneho chcete synchronizovať, dáte to tuto synchronizovať a máte to hotové. Všetky tieto pohyby by boli prenesené v pohode v agende banka. Dobre, ďakujeme za vysvetlenie. Je to funkcia, ktorú máme hotovú, pracuje s ňou už niekoľko zákazníkov a budeme ju v krátkom čase púšťať. Pripravím ešte ďalšie novinky k mostíku, drží tam stále vývoj. Niektoré sú také, že zlepšujú funkčnosť bez toho, že by si vyžadovali nejaký užívateľský vstup. My sme spravili tento webinár preto, lebo si myslíme, že mostík do pohody je naozaj dobré, vhodné riešenie, ako ešte viac automatizovať prácu s dokladmi. Pomocou dokladov si zabezpečíte zber dokladov, ich vyťaženie, prepis do datovej formy, obohatenie. Mostíkom veľmi rýchly, jednoduchý a presný prenos do účtovného programu. Toľko myslím si, že z našej prezentácie asi sme vyčerpali, čo sme chceli povedať. Máme zo pár otázok, môžeme ísť na ne. Máme ešte dostatok času, ak budete chcieť, napíšte otázky, radi zodpovieme čokoľvek sa budete pýtať. Takže mám otázku. Je povinnosť viesť účtovníctvo komplet digitálne, alebo môžem si takto evidovať iba doklady pokladne? Nie je žiadna povinnosť viesť účtovníctvo digitálne, sú zrovnoprávnené formy, digitálna a papierová, a je na vás, akým spôsobom z týchto dvoch foriem budete účtovníctvo viesť. Môžete viesť časť agendy v papierovej forme, časť v digitálnej forme, časť viesť priamo v pohode, ak je to pre vás jednoduchšie. Ak napríklad bločky by ste chceli, alebo by vám to vyhovalo viesť v dokladoch, je to možné. Máme veľa zákazníkov, ktorí tak pracujú. Otázka na zahraničné faktúry. Vyťažiť správne faktúry aj v cudzom jazyku. Áno, je už veľa zahraničných faktúr. Samozrejme, susedné krajiny sú najčastejšie, čeština, poľština, veľa sa vyskytuje angličtina, nemčina. Máme aj exotické faktúry z Ázie, algoritmus, my pracujeme s umelou inteligenciou, vie si dobre poradiť so zahraničnými faktúrami. Teraz sme testovali aj azbuku, máme zákazníkov z Balkánu, pekne čítal aj srbské a bosniacké faktúry. Otázka od pána Michala. Bude sa dať prepojiť fakturácia s e-fakturáciou? Áno. Je to vec, na ktorú sa pripravujeme a tešíme. Už teraz máme technologicky pripravený sme. Od 1.1.27 pripravujeme sa na to, že fakturácia z doklada bude e-fakturáciou. Cena za služby mesačne, otázka od pani Ľubice. Základná cena je 9,90 za účet v dokladu mesačne, kde v účte máme neobmedzený počet faktúr, neobmedzený počet firiem a užívateľov. A každý má užívateľov, koľko chce, za to sa neplatí, aj firiem, a 70 dokladov je v základnej cene. Doklady na tento počet sú počítané po 20 centov za kus. Otázka, ako sa nastaví pohoda voči dokladom, čo sa inštaluje na server a ako sa to páruje. To dám, Silvia, tebe slovo, lebo vy veľa inštalujete a budeš lepšie vedieť odpovedať na takúto technickú otázku.
Ďakujem za otázku. Toto som zrejme vynechala. Je samozrejme potrebné sa prihlásiť na inštaláciu tohto mostíka. Pokojne to môžete spraviť tak, že nám napíšete na podporu, že máte záujem, my vám odpíšeme, pošleme vám všetky pokyny k inštalácii. Inštalujeme buď na osobné počítače, na servere, alebo v podstate tam, kde je primárne nainštalovaná Pohoda. Potrebujeme na to admin prístupy, aby všetko bežalo tak, ako má. A čo inštalujeme? Inštalujeme v podstate našu aplikáciu a aplikácia sa nakonfiguruje priamo na cestu, kde je uložená Pohoda. Nastaví sa tam užívateľ, cez ktorého sa pristupuje. Pristupuje sa samozrejme len v tom čase, kedy vy zadáte pokyn, že chcem exportovať, chcem synchronizovať. A funguje to na princípe databáz. Ako už som spomínala, vy máte vytvorené databázy v Pohode, majú svoje IČO a majú svoj názov. My si v podstate dokladov zoberieme, respektíve naparujeme toto IČO a zároveň teda na firmu vytvorenú v dokladu, ktorá má účtovný program Pohoda. Takže toto sú také parametre, ktoré sú potrebné spĺňať, ktoré je potrebné spĺňať a myslím, že je to takto zodpovedané. Pokojne nám napíšte na podporu, ak chcete viac informácií podrobnejších. Pripájame všetky druhy Pohody, všetky typy inštalácie. Máme veľa zákazníkov, ktorí sú napríklad na e-podniku a pripájame aj Pohody na e-podniku. Pokyny na inštaláciu, také technické, majú asi 1,5 strany. Na dopyt vieme poslať, myslím, že aj na webe sa dajú stiahnuť. Dobre, ďakujem pekne za odpoveď, ideme ďalej. Otázka rozúčtovanie PHM 8020, robí to aj doklado? Áno, robí to aj doklado, viete si nastaviť predkontáciu, napríklad PHM, účtovanie pomerom a bude to automaticky spracovávať. Dobre, otázka na predkontovací robot. Predkontovací robot, ukážem praktickú ukážku. Je to tak, že skúsim otvoriť nejakú firmu. Mám tu doklady s tým, že môžem si nastaviť automatické účtovanie, voláme to automatické účtovanie. Tak to je predkontovací robot. Takže dám si aktivovať predkontovací robot, automatické účtovanie, idem do firmy, rozkliknem si doklady a idem spracovať tento doklad. Je to faktúra od O2 a môžem si teraz nastaviť pravidlá, ktorými bude ten predkontovací robot neskôr replikovať. Takže poviem, že túto faktúru chcem účtovať ako kancelárske potreby. Viem, že to je chyba, ale nemám to inú v číselníku. Pre nákladové stredisko, pre zákazku projekt, môžete, nemusíte mať. Členie DPH, ktoré si len tak vyberiem zoznamu, vy si to nastavíte dobre a dám si vytvoriť automatické účtovanie. Takže tu mám, že O2 Slovakia, faktúry, ktoré by prišli, ak by som chcel si dať na mailom. To znamená, mám tu vstupné údaje a výstupné údaje, takže doklady s týmito vstupnými údajmi budú mať priradené tieto účtovné nastavenia. Keď si to nechám vytvoriť, robot mi poznačí, kde pridelil vlastne automaticky predkontáciu alebo ďalšie účtovanie a pri každom ďalšom doklade s ODO by to takto automaticky poznačil. Dokladom si každý užívateľ vie nastaviť ľubovoľný počet automatických účtovaní s tým, že dosahujú firmy, ktoré sa s tým trošku pohrajú a postupne si nastavia vlastne robota pre svoje faktúry a bločky 70 až 80% úspešnosť. 70 až 80% úspešnosť automatického zaúčtovania, predúčtovania dokladov. Vie to ušetriť ďalší čas, stojí to 1 euro na firmu mesačne. Odporúčam vyskúšať, v testovacej verzii aj zadarmo. Dobre, dúfam, že som odpovedal, keby nie, tak napíšte. Otázka od pani Sabiny. Dajú sa výpisy natiahnuť aj v stlačenej forme výpisu? Myslím, ak podnikateľ nemá elektronické bankovníctvo. Dajú sa odovzdať v
PDF výpis sa dá odovzdať, ale my nečítame PDF výpisy. Je to tak, že na to, aby sme to robili automaticky, potrebujeme pracovať v elektronickej forme, najlepšie v dátovej. Podnikateľ si ľahko vie pripojiť svoj účet, stojí to 1 euro mesačne na jeden bankový účet a všetko sa automatizuje. Pokiaľ nevyužíva ani služby internetového bankingu, prvý krok by mal byť, aby začal využívať služby internetového bankingu. Bez toho sa veľmi ťažko digitalizuje. Dobre. Otázka. Nie je ten mostík do Pohody a jeho používanie časovo náročné? Máte k dispozícii manuál k používaniu? Manuál máme aj inštruktážne videá. Mostík do Pohody šetrí významnú časť času. Viete, ako vy, keď ten mostík sa nainštaluje približne za 30 až 60 minút, potom sa automaticky aktualizuje a účtuje, prenáša z dokladu do Pohody naozaj rýchlo. Aj marketingov vravíme 300 dokladov za 30 sekúnd. V praxi v teste mali chlapci 1800 dokladov za 24 sekúnd, ale viete, to je vždy v reálnom čase. Takže to je presne opak je, hej, to znamená, že mostíkom do Pohody sa výrazne šetrí čas a kapacita. Máme otázku. V prípade, že účtujeme sklad, ako to funguje s príjemkami a výdavkami? Sparuje to potom s faktúrou. Príjemky a výdajky sa najlepšie spracujú v Pohode. My príjemky a výdajky v dokladoch nespracovávame. Dá sa spracovať faktúra a následne v Pohode sa tá faktúra dá spracovať s príjemkami a s výdajkami. Viacero našich zákazníkov používa tento postup. Ako sa prenášajú do doklada faktúry v tlačenej forme, nezaslané elektronicky? Sken faktúry, ak je faktúra ručne vypísaná. Keď vám už príde faktúra v papierovej forme, je potrebné ju najprv zdigitalizovať. Digitalizácia môže prebehnúť pomocou skenera. Ak máte skener, oskenujete faktúru a pošlete ju zo skenera priamo na e-mailovú adresu rovno do dokladu. Doklado spracuje takéto PDF zo skenu a spracuje ho do digitálnej formy. Ak toto spravíte, nemusíte archivovať papierové faktúry. Najlepšie je, ak papierové faktúry vôbec neprichádzajú alebo nevznikajú, ak by vám ich podnikatelia odozdávali v elektronickej forme. Vieme, že časť podnikateľov ešte je v dobe papierovej a odozdávajú dokumenty v papieri, takže pomocou skenera sa dajú zdigitalizovať. Alebo druhá možnosť je pomocou mobilnej aplikácie Doklado. V mobilnej aplikácii Doklado je obrazovka pridať, to je druhá obrazovka a pomocou tejto obrazovky sa dajú odozdať jednostranové aj viacstranové doklady, aj viacstranové faktúry. Otvoríte si, fotíte stránku po stránke a do doklada uloží dokument. Otázka. Ako opravím chybu, keď až v Pohode si všimnem, že mám doklad napríklad v pokladne, ale má byť v ostatných záväzkoch? To hodím na tvoju stranu, Silvia. Áno, je to samozrejme bežné, sme na to pripravení. Ono v podstate je potrebné z Pohody ten doklad vymazať, v dokladu si ho upravíte ako potrebujete, čiže zmeníte číselný rad napríklad, aby sa zhodoval s agendou, do ktorej ho potrebujete dať. A pri exporte kliknite na nekontrolovať duplicitu. Môžem kľudne zazdieľať obrazovku. Čiže dajme tomu, že tuto sme si zmenili, že sme to nechceli do prijatých faktúr, ale do interných dokladov. Dáme si ho označiť, exportovať a tuto hneď prvá možnosť je nekontrolovať duplicitu. Toto zabezpečí, že vlastne nemusíte v Pohode náročne manuálne hľadať záznam o prenose tohto dokladu a vymazávať ho, ale týmto obídeme ten záznam, dáte exportovať, on sa vám tam natiahne znovu a prejde vám úplne v poriadku. Nejdem to dávať, lebo už to na položkami nesedí, zlyhal by nám prenos. Takže dúfam, že som zodpovedala otázku. Dobre, takže prvá jednoduchá odpoveď, áno, je to možné.
A druhá jednoduchá odpoveď, je to jednoduché a je na to proces. Takže ak by ste chceli bližšie, napíšte nám a radi vám vysvetlíme v bližšom detaile, ak by ste mali ešte otázky k Silvinovu vysvetleniu. Otázka je, že či doklad podporuje len Pohodu alebo aj iné softvery. Doklad podporuje prakticky alebo veľkú väčšinu účtovných programov, ktoré sú na Slovensku. Ja som zdieľal obrazovku, takže tu máme v tomto zozname. Podporujeme pripojenie na Pohodu pomocou mostíka, na Omegu od Crossu pomocou mostíka. Money S3 podporujeme takisto integráciu, máme veľmi dobrých zákazníčky, ktoré pracujú s Money S3 a pripájajú sa teraz pomocou exportov, ale pracujeme už na mostíku. Máme integráciu na Abra Flexi pomocou API integrácie, MKSoft pomocou API integrácie, programy SOS od HT Solution pomocou API integrácie, tu máme pekných korporátnych zákazníkov, MRP, vo výbornej spolupráci máme API integráciu na vizuálne MRP aj na KS-ko a máme integráciu cez API na Tangram a Vemu. Pracujeme teraz na ďalších programoch, teraz sa pracuje na Heliose, ďalšie programy budú postupne nasledovať. Ak máte konkrétny záujem o niektorý typ programu, napíšte mi na info@dokladu.sk. Ak nebol v zozname, tak môžeme riešiť. Ak bol v zozname, tak vieme sa dohodnúť, že by sme vám ho pomohli pripojiť. Otázka od pani Adriany. Ak mám ako účtovníčka viac firiem v Pohode, viem si zaplatiť len mostík. Mostík sa dá pripojiť k aktívnemu účtu. Aktívny účet v programe Plus stojí 9,90 mesačne, mostík stojí 8 eur. Takže viete urobiť tak, že vás klienti si platia svoje dokladom, vám prístup len zdieľajú, vás len pozvú, vy budete mať účet za 9,90, vy budete mať 70 dokladov na spracovanie a mostík do Pohody. Takéto riešenie je možné. Druhá otázka na stiahovanie dokladov. Cez mostík je potrebná druhá licencia na Pohodu. Mostík potrebuje svoj prístup do Pohody, svoju licenciu. Môže to byť v niektorých prípadoch riešenie tak, že ak máte len jednu licenciu, tak ju požičiate mostíku a potom nebudete pracovať vy a opačne. Ale mostík potrebuje svoj prístup do Pohody, ktorý sa nedá zdieľať, lebo by sa nevedel pripojiť. Otázka od pani Sabiny. Ako sa postupuje, ak zákazník vystaví faktúry sám a v inom programe, napríklad MRP, a účtovanie sa používa Pohoda? Súčasný proces je, že vám nejakým spôsobom odovzdá doklady, ktoré vystavil v MRP a vy ich zaúčtujete v Pohode. Teraz môžete doklady vystaviť v MRP alebo v inom programe, odovzdať do doklada a vy ich do Pohody zaúčtujete automaticky aj s pomocou mostíka. Tak je doklad postavené ako automaticky zdieľaný archív. Takže odovzdáva teraz vám faktúry nejak asi mailom alebo cez Drive, alebo vám ich nosí ručne, môže ich odovzdávať do doklada, tam sa uložia, automaticky spracujú a pomocou mostíka ich zaúčtujete v Pohode. Dobre, sme na konci otázok. Rozmýšľam, či sme ešte na niečo zabudli. Ak by ste mali otázky, tak sa pýtajte. Ešte jedna prišla. Otázka to je dobrá otázka od pani Martiny. Takže keď mám 5 firiem a každá má mostík, zaplatíme 5 x 9,90 plus 8? Nie. Zaplatíte 9,90, kde v cene budete mať 70 dokladov a neobmedzený počet firiem. A zo všetkých firiem sa zrátávajú doklady spolu. Takže keď má jedna firma 10, druhá 20, tak spolu je to 30. Do počtu 70 to v cene do 9,90 a nad počet 70 je to za 20 centov kus. Mostík je 8 eur pre všetky firmy, pre všetkých 5 firiem spolu. Takže je to lacnejšie, ako ste to uviedli, iba raz 1x 9,90 plus 8 a potom pre všetky firmy a potom podľa počtu dokladov. Dobre. Ak máte otázky, ešte píšte. My sme na tento webinár pozvali účtovníkov, ktorí pracujú v Pohode. Verím, že vás to inšpirovalo. Ak budete mať záujem, založte si testovaciu verziu na našej stránke Trial. Je to tlačidlo vyskúšať zadarmo. Tu je vlastne tlačidlo vyskúšať zadarmo na úvodnej stránke. Spravíte si bezplatnú registráciu, viete to vyskúšať, mostík sa ale pripája na plnú verziu
alebo sa môžete ešte objednať na bezplatnú konzultáciu, ak budete mať záujem. Potom sme mali zákazníkov pozvaných, ktorí už vyskúšali dokladov pred pár mesiacmi. My sme medzi tým spravili kus práce, kus cesty sme ušli. Chceli sme vám to ukázať, ako to funguje automaticky s využitím Mostíka. A tretiu skupinu partnerov, ktorých máme, to sú partneri, ktorí vlastne spolupracujú s Pohodou. Radi budeme spolupracovať aj na takej partnerskej obchodnej báze. Budeme sa s vami v kontakte, ak niekoho z vás toto, čo sme dnes prezentovali, inšpirovalo a budete mať záujem o spoluprácu s nami, budeme radi, spojíme sa telefonicky, e-mailom alebo aj radi osobne. Dobre, ja myslím, že sme vyčerpali celú agendu. Máme ešte nejaké otázky? Bol som minulo na jednom kole, kde spravili odpočítavanie, tak možno môžeme aj my vyskúšať odpočítavanie. Ešte jedna prišla. Je tu otázka, že či vie Mostík importovať aj na sklad, parovať karty k dodaciemu listu a sériové čísla, zatiaľ nie. Zatiaľ toto Mostík nerobí. Je to vec, kde sklad alebo vyťažovanie dodacích listov a faktúr na skladové položky, to máme v diskusii. To je agenda, ktorá je komplexná a pomerne zložitá, pretože sa často stretávame s tým, že položky faktúr od dodávateľov nie sú urobené dátovo presne, dochádza k veľa chybám. A nie je to až také jednoduché úplne nastaviť. Technologicky jednoduché to je, ale prakticky narážame na chyby, že sú vlastne veľké rozdiely v kódoch. Takže zatiaľ to ešte urobené nie je, niekedy v budúcnosti verím, že sa k tomu dostaneme. Teraz Mostík veľmi dobre slúži na zrýchlenie účtovania, automatické účtovanie do Pohody. To je funkcionalita, ktorú teraz využívajú stovky účtovníkov a veríme, že vie to dať pridanú hodnotu aj ďalším. Dobre, spustíme odpočítavanie potichu. Ak budete mať záujem, kedykoľvek nás zachytíte na našich adresách info@dokladu.sk, podpora@dokladu.sk alebo na telefónnych linkách, ktoré máme publikované na stránke. Budeme sa tešiť na stretnutia, spoluprácu, diskusiu k ďalším krokom. Mostík inovujeme, keď budeme mať nové veci, určite budeme posielať formou newslettera a prípadne spravia nový webinár. Ďakujem vám veľmi pekne za účasť a budeme sa tešiť na ďalšie stretnutia a spoluprácu. Dovidenia. Dovidenia.